Čaute, ukážeme si aj vzorové riešenie úlohy číslo 2. O čo išlo v úlohe číslo 2? Tak išlo o to, že máme čísla 1, 2 až n. A teraz sa s nimi môžeme hrať, že zmažeme dve čísla a poriadne ich pravidiel dopíšeme. Máme z nich iné a zaujíma nás, aké najmenšie a aké najväčšie číslo nám môže ostať. No dobre. Tak, poďme sa najprv pozrieť na to, aké najmenšie číslo nám môže ostať. Tak, čo sa nejak deje v tých operáciách, tak tých čísla, tých operáciách sa čísla len nejako čo sčítavajú, nahradzujú za nulu alebo ostávajú, to znamená, že menšie záporné číslo nejak nikdy nedostane. Ale teoreticky by nám mohla ostať nula, a tak sa poďme pozrieť na to, či nám by ostať nula. Tak kedy nám by ostať nula, tak potrebujeme sa zbaviť párnych čísel, čo vieme, pretože vždy, keď tam máme nepárne a párne, tak my ho proste iba nahradíme tým nepárnym. Čiže to znamená, že zoberieme si jednotku a postupne pospárujeme to všetkými párnymi číslami a všetky párne zmiznú. Dobre? No a potom nám ostali nejaké nepárne čísla. Tak ak ich vieme všetky podvojičkovať, tak ich vieme všetky podvojičkovať a z ich nahradiť nulou. Jeden napríklad, keď máme čísla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, aby sme uvedli nejaký príklad, tak čísla 1, tak najprv sa zbavím párnych čísel, takže ich pospájam s jednotkou, tak už nebudú, a potom 1, 3 nahradím 0, 5, 7 nahradím 0. Naostanú nám nejaké nuly, a potom tie nuly už viem po dvoch, vždycky na miesto dvoch nul viem napísať jedno také pravidla, takže 0, a teraz to skončil z 0. Keď tento postup je spraviť, tak vtedy, keď sme tam mali párny počet nepárnych čísel. Párny počet nepárnych čísel, to je formulácia, čo? Takže ak máme párny počet nepárnych čísel, tak vieme dostať nulu. Čo ak máme nepárny počet nepárnych čísel, vieme vtedy dostať nulu? A keď tak zamyslíme, čo sa deje s nepárnymi číslami? Ak dve párne nahradíme ich súčtom, tak sa nič nestane, alebo dve párne nahradíme párne, takže máme operáciu, že dve párne, jedno párne. Ak máme párne plus nepárne, tak ich nahradíme nepárne. A ak máme nepárne plus nepárne, tak ich nahradíme nulou, čo je párne číslo. Takže vidíme, že tu nás sa s nepárnymi číslami nedieje nič a tu prídeme o dve. To znamená, že parita počtu nepárnych čísel sa nemení. Dobre, ľudsky povedané, ak sme mali na začiatku nepárny počet nepárnych čísel, tak budeme prichádzať o dve, to znamená, že aj to číslo, čo nám na konci ostane, bude nepárne. No a aké najmenšie nepárne číslo nám môže zostať, tak teoreticky jedna, vieme to dať na jednotku. Áno, presne tak, že najprv sa zbavíme všetkých párnych čísel a neviem, keby sme tu mali ešte 8-9, tak sa zase rovnako zbavíme všetkých párnych. A potom tie nepárne podvojicujeme tak, že sa vykašľame na jednotku. Takže 3, 5 a 7, 9 dáme 0. A potom tých 0 sa vieme zbaviť dokopy s jednotkou a ostane jedno. A menej ako 1 nám ostať nemôže, pretože vždycky jedno nepárne číslo ostane a záporné číslo dostať nevieme. To znamená, že ak je nepárny počet párnych čísel, to nepárny čísel, tak vieme ísť na jednotku. Dobre, tak to by sme vyriešili minimum a teraz sa môžeme pozrieť teda na to maximum. Tak ako nám môže dostať maximum, tak zase môžeme použiť tú istú, že ak máme nepárny počet nepárnych čísel, tak to číslo, čo nám ostane na konci, bude nepárne. A keď všimneme, tak aké nepárne číslo vieme dostať, tak iba také, ktoré tam bolo, lebo tu na nikdy nedostávam nepárne číslo a spojím nepárneho čísla a párneho čísla dostajeme to nepárne číslo, ktoré tam bolo. Možno plus nie je správne, ja som tu mal lepšie ráta. Aby to nebolo, že ich sčítavam, keď s nimi robím tú operáciu, ktorú môžem. To znamená, že tam nemôže byť väčšie nepárne číslo, ako bolo na začiatku. No a to vieme dostať presne tak, napríklad tu, že teraz to párovanie urobím 1, 3, 5, 7 a na konci mi ostane 9. To znamená, že toto je minimum. No a maximum bude teda najväčšie nepárne číslo, ktoré tam je. Dobre. Čo ak je tam párny počet nepárnych čísel? Tak vtedy to číslo, čo nám ostane na konci, je párne. No a ako vznikajú párne čísla?
Tak jednak tu dostávame nulu, hej, čo nám moc nepomôže. A tu dostávame párne číslo, ktoré je súčtom tých dvoch párnych čísel. Takže vidíme, že súčet všetkých párnych čísel nemôže narast. Teda, čo by sme tak intuitívne chceli spraviť, tak všetky postupne posčítame, až keď dostaneme jedno obrovské, že? No a to naozaj môžeme spraviť. Môžeme ich naozaj všetky posčítať. Nie, že všetky nepárne čísel, párne veľa, takže napríklad, keby sme to tu namali ešte bez tej deviatky, tak vieme sa všetkých nepárnych čísel zbaviť tak, že 1, 3 a 5, 7 spojíme na nuly a potom všetky párne, už máme iba párne čísla a všetky párne čísla postupne po nás sčítavame ako blbci. A dostaneme, že celkový súčet párnych čísel a viac zostať nemôžeme, pretože súčet párnych čísel nikdy nerastie. Znamená, že v tomto prípade dostaneme súčet párnych čísel. Dobre. No a to je teda naše riešenie. No a tak, aby som to ešte zapísal nejako pekne, teda to úplne pravdivý zápis, ak chcete taký nejaký nosný, tak môžeme to naozaj rozpitvať, aby som nevyskytol formulácie párny početní párny písel, tak ono to nejak závisí, počet nepárnych čísel od zvyšku n podelený 4. Takže keď máme n rovná sa 4k, máme tabuľku, teda min a max, tak je tam 2k, čiže párny počet nepárnych čísel, čiže v tomto prípade je minimum 0 a maximum je súčet párnych čísel, takže súčet všetkých párnych čísel 2 plus 4 plus a tak ďalej plus 4k. No ťažká formulka, môžete sa na tým zamyslieť, ale keď som sa nepomýlil, tak by to malo byť 4k plus 2 krát k, pretože takto máme 4k plus 2, keď to takto poparujeme, a takých párov je tam k. Dobre, cool. Takže je to toľko. A ak n sa rovná 4k plus 1, tak stále máme, už máme nepárny počet nepárnych čísel, že? Pretože do 2 teraz sme jedno pridali, to znamená, že minimum 1 a maximum je teda 4k plus 1. Ak n sa rovná 4k plus 2, tak je teda minimum stále 1, lebo je tam nepárny počet čísel a maximum je stále 4k plus 1. A ak je n 4k plus 3, tak už je tam párny počet nepárny čísel, takže minimum je 0. A maximum je súčet čísel 2 plus 4 plus 4k plus 2, čo je tento krát asi ťažká matika, ale malo by to byť, tuším. No, keď k tomuto pripočítame 4k plus 2, že? Takže by to malo byť 4k plus 2 krát k plus 1. Dúfam, že to nepomíli v týchto výrazoch, okay, tak ma musíte ospravedlniť, ale v každom prípade teda táto tabuľka je riešenie a aj táto tabuľka predtým teda je teda riešenie zapísané tak slovným spôsobom. OK, ja myslím, že to inak nebolo ťažké. Asi najtrikovejšia časť bola si uvedomiť ten invariant, čo sa deje s počtom nepárnych čísel, že prichádzame vždy o dve naraz alebo o žiadne. To znamená, vieme povedať, či to číslo členovosie na konci bude párne alebo nepárne. A potom to už bolo triviálne, že najmenšie párne je 0, najväčšie párne je súčet všetkých párnych čísel a najmenšie nepárne je 1, najväčšie nepárne je to najväčšie nepárne. To už bolo v podstate zjavné si uvedomiť. Tak, to je všetko. A ďakujem teda za pozornosť.